Väčšina z nás si na štedrý deň sadne za stôl plný dobrôd až večer. Sympatický herecký pár Heňa Mičkovicová a Alexander Bárta to však majú úplne inak. Vianočné dobrodružstvo im začína už ráno. Harmonický vzťah. Aj takto sa dá hovoriť o Heni a Ňusim. Celý tento rozhovor boli poriadne uvoľnení. Vianoce u vás ako vyzerajú? Dobre. No a tak som skončila v Ňusiho mobile. A potom si už išli svoje. Ňusi ako východniar má určite nejaké vianočné zvyky. Ja som už tu v Bratislave asi 14 rokov. To je jediný zvyk. Už som si zvykol tu. Skážek si to už ešte 20 rokov. Ale Vianoce. Ja je 15. Okamžite si to museli vysvetliť. Ja sa narodila Ester, až potom som začal to byť. Nie, ešte si predtým, ja som už bola, nie? Dobre. No a potom sme sa konečne dozvedeli, aké dobroty čakajú tento sympatický pár aj s ich dcérkou Ester na Vianoce, ktoré inak trávia u Heninej mami. Kapustnica, ale bez mesa. Je tam, sú tam ale oriešky, figy, kapusta, hríby, slivky. Že bez mesa je, vyslovene, ale na schvál je bez mesa. A ňu si pokračuje ďalšími dobrotami. Je oblátka s medom, aj to má nejaký dôvod, hej? Jasné. Alebo je to na schvál. A potom je druhé, kde je šalát, taký ten majonézový. Druhé, čiže hlavné, hej? A je tam ryba vyprážaná. Ale pozor, štedriť začínajú Heňa s Ňusím už ráno. My chodíme ešte do obeda k našej kamarátke, kde sa stretáva strašne veľa našich priateľov. No. A tam už trošku, ako už... To sú takzvané raňajky. Tam je vianočka čerstvá s maslom, džemom, kávička, neviem čo. Ja donesiem makovník, orechovník, no, vieš, také. A teda každý niečo donesie, nielen to sú takzvané štedrovečerné raňajky. Erika Barkolová, televízia.